idem si vybrať outfit bez vás na quiz. Tuto máte teda moje Get Ready Without Me. Tieto Jordany, takýto overall, to netuším zo Sheinu. Kabelka Diesel, čierna. Prstenie, náušnice a navrch si dám neviem, našívam toto video, stihnem posnúť ešte predtým, ako pôjdem, lebo je 38 a 40, mám byť ready. Ježiš, to mi nič nespravilo. Super, nevadí. Nemám na to čas teraz už. Ešte voňavky. OK. Ty vlasy, nevadí.